Oslavujete radšej doma alebo na cestách? S rodinou alebo s kolegami? Pokojne alebo hlučne? V spoločnosti alebo sami? S veľkými darčekmi alebo s malými? Vianoce pre každého iné, pre všetkých výnimočné. DM, tu som človekom, tu nakupujem. Zažite z DM tie najdlhšie Vianoce s výhrami až za 100 000 eur. Nakúpte nad 15 eur, pošlite SMS-kou kód zo žrebu a hrajte o peňažné výhry či cestu okolo sveta.